Dobrý deň, vítam vás v Záhorskom múzeu v Skalici. V tejto prezentácii vám predstavím dva najnovšie zreštaurované obrazy v zbierkach múzea, Svätú Barboru a Kláňanie troch kráľov. Reštaurovanie bolo realizované vďaka finančnému príspevku Fondu na podporu umenia pod vedením akademickej maliarky Márie Ďuricovej. Vo Fonde etnológie Záhorského múzea v Skalici sa nachádza viacero cenných ľudových malieb na skle. Z hľadiska použitého námetu sa stretávame s dvomi témami, náboženskou a svetskou. Svetský okruh zastupuje charakteristická janošikovská tematika. Obraz Janošikova družina pochádza z pôvodných zbierok Pavla Blaha. Prevažná väčšina ľudových obrazov má náboženský charakter. Obrazy sú zastúpené zobrazeniami Madony s dieťaťom, svätej rodiny, ukrižovania a rôznymi postavami svätcov. Z hľadiska typológie je najviac zastúpená západoslovenská a stredoslovenská skupina malieb na skle. Stredoslovenský okruh charakterizuje mierne predĺženie tváre a tenké čierne kontúrovanie. Pozadie je vyplnené dekoratívnou výzdobou, častým prvkom je znázornenie bobulovitého kvetu žltej a červenej farebnosti. Typická je výrazná síto-červená farba na šatách. Uvedené charakteristiky sa vzťahujú aj na obrazy Svätá Barbora a Kláňanie troch kráľov. Oba sú zhotovené neznámym ľudovým autorom technikou kontúrovanej maľby na skle. Datované sú do prvej polovice 19. storočia. Stav obidvoch malieb na skle bol pred reštaurovaním havarijný. U Svätej Barbory absentovala výrazná časť farebnej vrstvy, najmä v okolí Svetožiary a šiat svetice. Obraz Kláňania troch kráľov bol rozbitý v centrálnej časti na niekoľko kúskov. Reštaurátorka po vykonaní skúšok na rozpustnosť farby pristúpila k opatrnému uvoľneniu sklomalieb od rámov a zachovalé fragmenty zafixovala. Pokračovala prácami na rekonštrukcii podmaľby a doplnení detailov. Lokálne poškodenia boli doplnené imitujúcou retušou, použitím temperových farieb a akrylového pojítka. Veľké chýbajúce plochy pozadia vykryla vrstvou bieleho vápna, ako to môžeme vidieť na obrázku vpravo. Tu už môžeme vidieť stav pred reštaurovaním a záverečný stav. V prípade obrazu Svätá Barbora pristúpila reštaurátorka k rekonštrukciu maľby na základe analógií, teda hľadania podobností s ďalšími obrazmi rovnakého námetu a okruhu. Pri obraze Kláňania troch kráľov spojila reštaurátorka rozbité kusy skla transparentným lepidlom a obraz výtvarne scelila nápodobivou retušou. Ošetrené boli aj rámy obrazov. Po záverečných úpravách dala reštaurátorka vyhotoviť a umiestnila špeciálne antireflexné sklo na prednú stranu obrazov. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vašu návštevu.